Jsem podle Tereza na vyhlásil na zemiarka. Ta poprýmeme dokázala vyhrať aj amatérskou majstrovstvá České republiky v boxe. 30 sekúnd. Ona by som teraz dobre spravila, že skúsil by som sa, skúsil by som sa pretočiť možno na brucho, keby som Terezou. A ťahá tú ruku pod seba. Ale je to ťažká pozícia extrémne. Už tam má Silva zakročenú tú nohu okolo hlavy. Je to jedna z tých obranných pozícií, keď ste v triangli, prehodiť tú nohu cez hlavu. 5 sekúnd a pravdepodobne Tereza Bleda obrovskú šancu v prvom kole nevyužije. Wow. Zápas, ktorý je s Lokou Pradebronstvom na kola 1-1. Čiže toto tretie kolo bude rozhodujúce. Pekná práca teraz od Terezy Bledej. Toto asi tréneri práve Silvie nevideli úplne radi, že tam zbytočne hnala za ňou dole. Máme si chystať nejaký takedown, pod ťa udeli. Oh! Tvrdý kop do točky a Tereza Bledá je ukončená vo svojom prvom zápase. Obrovská škoda oproti prvému kolu, keď Tereza to mala naozaj blízko. Natália Silva obrovským highlantom možno celého večera ukončuje Terezu Bledu v treťom kole. Wow. 7 seconds, round number 3. Your winner by TKO, Natalia Silva!